začalo, keď sme po dedine skateovali. Mali sme radi rap a aj sme rapovali. Potom nás napadlo, že si založíme skupinu, aby sme sa rozvíjali. A rozbili sme tú skupinu, boli sme traja, nebol z nás jeden kus. Volali sme sa Bombe Limit a Mitus. Z týchto troch mien vznikol názvom M3. Neboli sme čuráci v roztrhanom sféri. Potom Bomber odišiel, to nám nevadilo, ale boli sme len dvaja a to nám nestačilo. Potom prišiel malý Jano, volal sa že God, a vtedy jeden príslušník nám prišiel hod. Potom sme začali z internetu byty sťahovať, aby sme do nejakého bytu mohli repovať. Napísali sme si prvý text a nahrali to na mobil, že sme skupina, aby to každý jeden pochopil. God sa premenoval a volal sa že MC, a co sa stále v skupine, lebo je to veľký bál. Kde už není Mitus, volal sa že Smola, a teraz robí takú hudbu, ktorá všetkých zdola. Ja už nie som limit, volám sa že gratis, je to umelecké meno, není to len nápis. Nenahrávame na mobil, už nahrávame riadne a máme taký štýl, z ktorého každý odpadne. Znie to asi takto, celé to začalo, keď sme po dedine skateovali. Spomínam si na tie časy.